Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu ďalší level v kapitole prídavné mená 1. Tieto sú ťažké. Bunlar. A ťažký je zor. Pridám trochu aj zvuk a pokračujeme ďalej. Busu. No, to som si už raz pomýlil. Su a šu. Šu je tamten a su je voda. Takže táto voda, mám tu napísať po anglicky. A voda. Tam tá vec je malá, tieto sú veľké. Šu. Kičik. Kičik. Šunlar. Šunlar. Bík. Bík. Toto je veľmi ľahké. Ľahké je kolaj. Šunlar çok büyük. Tamtie sú veľmi veľké. Všimnime si, že nemali sme žiadnu vetu doposiaľ, kde by to bunlar, šunlar bolo spojené s pozadným menom. Je to jedna z toho dôvodu, že množné číslo sme, myslím, zatiaľ ešte nemali, ak sa nemýlim, ale je tam aj iný dôvod z toho, že turečtina je ako keby zamilovaná do jednotného čísla. Čo tým myslím, sa dozvieme v ďalších lekciách, keď to bude potrebné. Zatiaľ len to, bunlar, šunlar doteraz nebolo so žiadnym podstatným menom. Iba samostatne. Dáme si to ešte raz, som zabudol, čo tam bolo. Šunlar çok büyük. Takže tamtie sú veľmi veľké. Dáme aj bodku, aj keď to nie je potrebné. Bunlar zor, šunlar kolaj. Opäť bez podstatných mien. Títo sú ťažké, tieto veci sú ťažké, tamtie ľahké. Šo elma küçük. Šo elma küçük. Prvé bolo tu sím šu. Tu vidíme spojenie šu s podstatným menom, ale to je jednotné číslo. Šu elma, to je v poriadku, ale šunlar elmalar, tak sa robí množné číslo, to by nebolo v poriadku. Šu elma. Šu elma küçük. Tamto jablko je malé. Perfektne, môžeme to ukončiť.